vode, ty kokot, Harmančíkovi vody, jebane zlože sa, ty kokot! Tak pod vodou teda. Dane, všimol si si, že som polovicou tela ponorená v hovnách? Rozmýšľam, koľko z nich je asi tak tvojich. Už týždeň nesplachujú záchody. Počula som, že študenti kadia z okien. Všetko to padá na dvor. A tam tie sračky zbiera do kýbla nejaký indický študent. Nechaj ma na pokoji. Mám prácu a som kompletne holý. Tak to sa pozrieme na pipíka. To piče, to čo je za krpatú cuketu? To je vážne hanba. Všimla som si dobre, Dano. Je tam nejaký encián za predkoškou? Ale no tak, Dano, buď hovorčivejší. Čo to robíš s tým vajcom? Už ti úplne jebe na nebulu? Hello, tu Meky Špírka, vidím, že máš tvár ponorenú v Harmančekovej vode, takže postupuješ do ďalšieho kola. Tam budeš mať tvár vystavenú v studenej vode, takže nájdi spôsob, jak v nej vydržať 10 minút ponorený a masti si ksich nejakými olejčekmi, skús masku na tvár, vysušuj si tú pleť každý deň pred spaním. Ahoj. Môžeš si dať odpich, ty priesvitná suka? Ale takýto tvrdý slovník od takého vychrtlého žebráka. Máš postavu jak žiť týždeň pred smrťou a telo biele, jak keby si bol majiteľ vápenky. Áno. Tá tvoja suketa. Už začínam pociťovať prvé príznaky hormónov. Kým nikoho tie tvoje pičoviny nezaujímajú. Najhoršie sú nohy, rýchlo chlpatia. To je jak zatrestol to kurvou. Dnes som si ich holila a ten hnoj kompletne obchal odtok. Tebe už úplne jebe? Ja mám zajtra umreť vo vode a ty tu riešiš zväčšené klitorisy. Dáno, potrebujem podporu. Ja spácham samovraždu, ak ma budú ľudia ignorovať. Daj mi pokoj, ty kokot. Čest práci! Na prvom poschodí práve začína rasistický veletrh. Rád vás tam odprevadím. Pán profesor, ale my práve preberáme náročný proces Chriaputý hermafrodit. Práve sme spacifikovali jedného hnedého pičusa s kýblom hovien, tak ho naňho vylejeme a potom ho upálime. Idete so mnou. Drevo, ty tu ostaň. Bubák. Povedz Drevovi o tvojom pervitínovom výlete na východe Slovenska. Čo ti jebe? Najlepšia smažka v Stropkove. V kultúrnom dome. Sme mali piko od cinkotovho dílera. Som si to sypal do repaku jak kurva na technoparty. To boli také kryštály, až mi skoro nos tú prepážku odjebalo. Bubák! Mňa ale vôbec nezaujíma nejaké piko od cinkotovho dílera a nejak si sfúkaný tancoval s kurvami v Stropkove. Mám pár hodín na to, aby som zistil, ako vydržať 10 minút pod vodou. Zajtra si skapem. Však sa zvolí jak kokot. Dám si trávu.